tento film je práve o tom, že keď uvidím nejaký kríž, či pri ceste, či na stene, či niekto má na šíji ten kríž, tak ako viem, že či je grécky, gréckého obradu, grécko-katolického obradu, alebo pravoslavný, východný, alebo latinský, rímsko-katolický. Niekto možno povie, že ten typ COVID čo vymýšľa, jeden i druhý, tam na tom YouTube a všelijaké filmy dáva a poučuje a však my to vieme, my sme farári, vyštudovaní, teológovia, aj veriaci, všetci, všetko vie. Tie filmy napríklad je o kríži, Inci in Ri, aj tento film o gréckych krížoch a o latinských krížoch a o štyroch odlišnostiach medzi tými krížmi má svoj význam. Napríklad teraz, začiatkom októbra tohto roku 2018, redentoristi dávali misie v dedinke Závadka a postavili tam misijný kríž. A na tom misijnom kríži je napísané po slovensky Sväté misie a azbukou, cyrilikou, Inci. Isus Nazarecký, cár judejský. Isus Nazorianin, cár judejský. No a jednoducho, na tom kríži nie je napísané Inci, ale Iici. V staroslovenčine, v cyrilike, sú rozličné formy I. A oni napísali nie Inci, ale Iici. Sú potrebné takéto filmy o Inci, Inri a o krížoch na YouTube, či nie sú potrebné? Sú potrebné. Majú učiť, že by sme nerobili chyby. Lebo napríklad také Inci, jak je teraz v Závadke na misijnom kríži, trojramenom, Iici, som v živote nevidel. Som pochodil po svete, však spolu s bratom, môjim otcom Gorazdom, on maľoval, ja som pripravoval rozpiatia, sme opravili 600 rozpiatí v Prešovskej eparchii, archieparchii, aj v Košickej eparchii. 600 krížov zdarma sme opravili, ľudia nám prinášali rozpiatia začiatkom 21. storočia. A sme videli to tie kríže, ktoré boli prinášané, jak sú maľované, čo robia, jak je to tá buďka Inci napísaná a tak ďalej. Že človek má rozhľad o tom, či je potrebné o tom robiť filmy, či nie je potrebné. Posledný film, čo som urobil, Bohrúhavý Prešovský kríž. Tam som upozornil na jednu skutočnosť, že kríž sa začal uctievať v cirkvi až v 4. storočí. Dovtedy sa uctieval len Isus Christos. A kríž sa začal uctievať, o tom je film Bohrúhavý kríž v Prešove. Druhá polovica toho filmu, ja nebudem sa k tomu vracať. Potom, pozdejšie, sa začal na tom kríži znázorňovať aj Isus Christos. Ten Isus Christos, Syn Boží, Bohočlovek, ako ukrižovaný, sa znázorňoval nie krvavý, bičovaný, s trňovou korunou, ale ako Boh, ako víťaz, s otvorenými očami. Dodnes, keď pôjdete do Ríma, v bazilike svätého Kozmu a Damiana, neďaleko Forum Romanum sa nachádza, hneď ak vôjdete do tej baziliky, tak vpravo, hneď ak vôjdete vpravo, to znamená okamžite vpravo, je taká starodávna freska Isusa Krista, ukrižovaného, s otvorenými očami, s byzantskou korunou a oblečeného v byzantskom cisárskom oblečení. Ako až po nohy. Dlhé oblečenie. No a až potom pozdejšie, v stredoveku sa začal znázorňovať Isus Christos, bičovaný, trňou korunovaný na kríži, že má korunu trňovú, že má prepichnutý bok. Na prvý pohľad, keď sa pozriem na nejaký kríž, tak keď je maľovaný, tak je to východný kríž, grécko-katolický, pravoslavný. A keď má korpus, sochu, tak je to rímokatolický kríž.
To je na prvý pohľad. Aj keď vôjdem do cerkvy alebo do kostola, v kostole sú sochy a v cerkvi sú obrazy, ikony. Sochy nie sú, to je rímokatolické. U grécko-katolíkov pravoslavných môže byť kríž aj vyrezávaný. Že je rozpiatia vyrezávané. Relief. Alebo odliatok taký, že je spolu i kríž, aj rozpiatia. To je, v podstate to je taký jak priestorový obraz, nie? Lebo je taký grčkavý a tie grčky, to je to znázornenie Isusa Krista, nápis inci alebo rihy, alebo v tom, takže toto je tiež u grécko-katolíkov a u pravoslavných. Nielen maľované, ale môže byť aj vyrezávané, alebo odliaté, odliatý obraz. Ale korpus určite nie. Na východe nikdy sochy nie sú v cerkvách a preto nikdy sochy nie sú ani na krížoch. Potom druhý bod, podľa ktorého rozlišujem kríže, je nápis, ktorý je na kríži hore. Keď je napísané tam cyrilikou in ci, tak je to grekokatolický alebo pravoslavný kríž. A keď je in ri, tak je rimokatolický. O tom je tiež samostatný film. O in ci, in ri. Tam je in, aj to posledné i sú rovnaké. I u latinike, u rimokatolíkov, aj u grekokatolíkov pravoslavných. Odlišuje sa len v treťom písmene. A to je toto r, po latinsky rex, kráľ, alebo c, cár, po staroslovianský. To znamená, prvým bodom je, či je tam korpus alebo není, či je maľovaný alebo nie. A druhým bodom je, aký je nápis, inci alebo inri. A potom ďalším prvkom je, či Isus Kristus je pribitý na dva klince, na nohy, znači osobitne nohy má pribité, alebo jedným klincom. U grécko-katolíkov, u pravoslavných je pribitý dvoma klincami. Osobitne má nohy pribité. A u rímokatolíkov len jedným klincom. Na turínskom platne sa zdá, že je vidno, že Isus Kristus bol pribitý troma klincami. U rímokatolíkov je historicky správne. A u grekokatolíkov pravoslavných je štyri klincami, tak sa zdá, že to je nezmysel. A to nie je pravda, pretože východ je mimoriadne biblický a biblickej symbolike štyri znamená materiálno a tri znamená duchovno. Keby na východe bol znázornený Isus Kristus pribitý troma klincami, znamenalo by, že nebol pribitý, že nezomrel na kríži, že len duchovne, že len mysticky. Ale on tam zomrel skutočne ako bohočlovek. Preto musí mať štyri klince. To je podľa biblickej symbológie. No a potom tým štvrtým prvkom, ešte je štvrtý prvok, taký nepatrný, na terajších krížoch východných a západných, je, že ako má prebitý bok Isus Kristus. Keď má prebitý bok tak, jak je historický, to znamená, že takto a do srdca, medzi rebra a do srdca, alebo je pribitý takto, namaľované. Keď je pribitý takto, tak je to rímokatolické. A keď je pribitý takto, tak je to grécko-katolické pravoslavné. A prečo? Lebo na turínskom platne je pribitý takto. Turínsko platne, to je ten odtlačok Isusa Krista, ktorý nám zanechal. To je prvý obraz, prvá ikona, ktorú nám sám Hospod Boh nechal. Jak stál z mŕtvych, tak toto plátno, toto turínske plátno sa dnes volá, lebo sa nachádza v Turíne. No a keby sa nachádzalo v Konštantinopole, až križiaci to ukradli z Konštantinopola a odviezli na západ. No a na tom turínskom platne práve, keď sa pozeráme na turínske platno, tak je Isus Kristus prebodnutý takto. Tak preto sa maľuje tak, a to je aj práve tá aj východná mentalita, že na východe je to, čo je na západe napravo, a toto je na východe naľavo. A to, čo je na západe naľavo, a toto je na východe napravo. O tom je tiež samostatný film. Gorazd, môj brat, otec Gorazd, a on urobil film o žehnaní sa, kláňaní sa. No a v tom filme toto vysvetľuje, tak tomu už nebudem hovoriť. Keď je latinizácia, rímokatolizácia, tak na tých grécko-katolických krížoch, keď je maľovaný, tak prvé, čo je, tak vymenia tabuľku z inci na inri, na rímokatolické. Potom strhnú to rozpiatia maľované a dajú korpus rímokatolický. A už sme rímokatolíci.
alebo strhnú celý kríž rimokatolíci a urobia na tom istom mieste kamenný a dajú inri a korpus. No a napríklad v Košiciach som chcel teraz nafilmovať nejaký kríž grekokatolícky, tá niet. Jediný je medzi univerzitou veterinárnou a ich internátmi veterinárnymi. Ten tam bol aj za socializmu a ten už je na prechode na rimokatolícky obrad. Lebo už nemá inci, ale inri. Inci bolo strhnuté. Bolo tam dané inri. A ešte je tam, rozpiatia je maľované. No a iný kríž grécko-katolický, maľovaný v Košiciach, neexistuje. Po dedinách ešte existujú, kde žijú grécko-katolíci. Tu už boli všetky zlikvidované v Košiciach. Same sú rímokatolické kríže. Zajímavé je, že vždy pred grécko-katolickou cerkvou stojí kríž. V Košiciach je kopa cerkví už grécko-katolických, čo vladyka Milan Chautur potváral za svojho vladyčestva, ešte predtým Hirka, ale on najviac teraz, aj budujú cerkvy a tak ďalej nad jazerom, tak, v Košiciach. Ale pred žiadnou cerkvou nestojí kríž, tak ako je to obyčaj u grekokatolíkov, že ak idú veriaci, tak sa prežehnajú pred krížom, poboskajú ho a až tak vstupujú do cerkvy. Pred žiadnou cerkvou ten grekokatolícky obyčaj nie je zachovaný a mohol by byť. Tie kríže grekokatolícke sa likvidujú. A tento film v podstate je robený preto, že by... No každý je slobodný, čo zrobí. Chceš zrobiť rimokatolícky kríž, zrob. Chceš zrobiť grekokatolícky, zrob. Ale aspoň vec, že ako to má byť. Že jednoducho, keď som grekokatolík, tak chcem robiť po grekokatolícky. Tak vtedy nedám korpus, že som glupý grekokatolík, ale poznám svoj obrad.